Zolino je barber. Na prvú je barber, alebo na jeden a pol je tater. Je stater. Čo je stater? Je to žena? Dobre, Marian. Je to teda športovkyňa? Je to šport. Marcel. Dajte mi pokoj, čo svety. Si tu jediný. Toto Marcel miluje. Je to olympijský šport? Nie. Iha. An. Ja potom viem, ja viem. To je ten golf a futbal. Nie, futgolf. Inkognito. Pondelok o 21.50 na Jojke.